Proč jsi se rozhodl pro téma, které si ve svojí diplomce rozpracoval? Tak témou som bol oslovený priamo kamarátom, ktorého to napadlo, keď vlastne jeho ďalší kamarát analyzoval nejaké križovatky a potreboval nejaké lepšie dáta a tie sa bohužiaľ nedali získať, tak prišiel tento nápad použiť na to kvadrokoptéry a nejaké počítačové videnie. Zažil si během přípravy diplomky krušné chvíle? Stalo se něco, s čím si nepočítal? Co to bylo? No tak krušné chvíle boli asi úplne na začiatku, lebo hneď ak som začal pracovať na diplomke, tak som išiel na Erasmus a tam som kvôli tomu skoro vôbec nespal. Máš nějaké praktické rady pro mladší spolužáky, které psaní diplomky čeká? No tak najdôležitejšia rada je asi vybrať si niečo, čo je aplikovateľné. Alebo nemusí to byť úplne aplikovateľné, ale použiteľné. Že niekto od nich vyžaduje, aby tá diplomka fungovala. To pomôže hlavne v tej motivácii. A potom, keď človek nevie presne, akú tému chce, tak by mal začať pracovať na tej diplomke úplne čo najskôr a nebáť sa ísť do čohokoľvek, do akékoľvek blbosti a potom sa uvidí, že či to je presne to, čo chce a prípadne si zmení tému. Jak si reagoval na správu o tom, že jsi se dostal do finále ACM Spy? Bol som prekvapený, pretože si myslím, že v tomto ročníku bolo na mojej fakulte obhajených niekoľko lepších práci než moja, ale tak bol som šťastný. Připravoval jsi se nějak speciálně na dnešní prezentace? No, áno, pripravil som si prezentáciu. Jaká další finálová diplomka tě nejvíc zaujala? Myslím si, že asi najlepšie spracovanú diplomku má slečna Magdalena Metlická. Jakou barvu mají desky tvojí práce a myslíš, že to nějak ovlivnilo porotu? Desky mojej práce sú modré a z poroty to asi mohlo ovplyvniť iba jedného člena, a to pána dekana, pretože asi on bol jediný, ktorý sa s ňou mohol dostať do fyzického kontaktu. Co uděláš s výhrou? Nemám to ešte úplne rozmyslené, čo urobím s výhrou, ale asi by som to zainvestoval naspäť do tej firmy. Zkuste téma přiblížit lajkovi v jedné jediné srozumitelné větě. Moja práca sa zaoberala vývojom a implementáciou systému, ktorý umožňuje extrahovať trajektórie vozidiel z leteckých videí. Jaký je celospoločenský přínos projektu? Výstupy práce sa dajú použiť pri analýze dopravy a pri monitorovaní dopravy a tým môžu prispieť k zlepšeniu plynulosti a bezpečnosti dopravy. Který impuls rozhodl, že budete zpracovávat právě tohle téma? Tak som povedal, s nápadom prišiel môj kamarát a keďže to je veľmi dobrý kamarát, ktorý má celkom dobrý nos na takéto nápady, tak som si povedal, že nemá zmysel rozmýšľať nad niečím iným a pustil som sa hlavou do tohto.